kategórii zo Slovenska odnáša do Maďarska. Opre. Congratulations. Prvé miesto. Kategórie číslo 22. Blanka, prosím ťa, neodkázaj, správ si s nami spoločné foto. NABBA, tone figure. Naše reprezentantky. Fotovky, krásny výsledok, krásne fotky. Gratulujem. Poprosím Andrejku, aby ho pustila, nech si top 3 môže spraviť ešte spoločnú fotku. Maťka, vymeňte sa navzájom. NABBA Tone Figure. Veľmi ťažká kategória v zahraničí, definitívne Mr. Universe, myslím, že jedna z najpočetnejších. Minulý rok tam štartovalo viac ako 40 pretekárov z celého sveta. Takže ďakujem pekne našim top 3, srdečne blahoželáme.